vrátiš a že mi bude za neho ručiť, že ho vrátiš a ešte mi ho vrátiš s úrokom. Áno, na internete je článok skrytá pravda. O tom je strašne veľa písané, ale v tomto je obrovský problém. Ja hovorím, hlásam potrebu mať vlastnú menu, slovenskú menu pod správou spoločnosti štátu a tak ďalej, nie som pod správou teraz akože politických centrál a podobne, ale skutočne pod správou štátu s tým, že nevyučujem, že by to mohlo byť v európskom meradle, alebo v celosvetovom, ale to zase nevidím tak reálne, ale reálne sa dá riešiť povedzme Slovensku. A pritom dá sa ukontrolovať aj to množstvo peňazí. To už sa to je utopia. To nie je utopia. Slovensko má už na sebe veľký dlhový premeno, pätina príjmov do štátneho rozpočtu sa vydáva len na úroky z tejto úžovy. Áno. Ale sme v priazvivej časti tej zóny ktorá je schopná sa úspešne zoprieť k tomuto úspešnému vyciciávaniu výsledkov práce treba slovenských zamestnancov, pracujúcich vedcov, v prospech nepažravých bankárov. Tá sila, čo urobili na Islande, však vieš? No. Ja viem, že s tou oni budú mať ešte problémy. Nebudú mať problémy. Budú mať problémy, bude medzinárodné spoločenstva, budú vymáhať od nich, ale nevymôžu všetko, nevymôžu úroky, ale nejaké veci vymôžu. Hej, ten Islám niečo zaplatí z tých dlhov, to je zastaviť. Ale je to sila tej spoločnosti zastaviť. Ja som dal pre vás na internet taký príklad, že ako riešiť nezamestnanosť. Hovorím, budeme mať vlastnú menu, ktorá bude krytá majetkom celej spoločnosti, teda nehovorím majetok štátu, súkromný, ale to, čo v spoločnosti je hmotný, nehmotný majetok, plus tomu pridávam potenciálom pracovnej síly, respektíve pracovnej energie. Čiže keď v tej spoločnosti ja mám 100 tisíc nezamestnaných a pritom niečo robiť, keď sa pozriem okolo seba, niečo robiť, práce je strašne veľa, nemá kto to urobiť a zaujímať. Tak prečo keď mám pracovnú silu, mám materiály, štrk, povedzme mám aj stroje, tak prečo by ten štát v tejto hodnote nevydal peniaz, potvrdenku o existujúcej tejto hodnote, existujúce pracovné cele. Chceme postaviť chodníky v obci. Máme tu na 20 nezamestnaných. V Kotári máme štrk. Cement kúpime a postavíme chodníky. A toto štát zafinancuje. Pustí takýmto spôsobom peniaze do rezervu, lebo si začne míňať to, čo zarobia. A postavia chodník. Štát nemusí chcieť späť tie peniaze. Lebo za to bol postavený chodník. Ale to povedzme štátny chodník. Ale peniaze už sú vôbec a sú kryté týmto vytvorenou hodnotou. To je ako zobecňujúci príklad. Toto sa dá aplikovať na veľa vecí. Čiže tie zdroje, ktoré v štáte sú pracovné síly, materiály, tie môžu byť bez problémov pokryté menou, ktorú bude mať pod rukou štát, nie špekulatívne. Toto sa dá matematicky. Tak ako FED tlačí doláre a čísla na účtoch, tak dneska už Európska banka tlačí eurá. Nekrytý. Tlačí eurá, ale pozor, tieto eurá tlačí pod záštitou toho dolára, pretože pretože je tam previazanosť a je tam ako náhradná mena alebo rezervná mena, je dolar. To je jedno. Existuje x málo ľudí, ktorí majú právo toho tlačenia peňazí. A jedno, jak sa ten peniaz volá. Teraz, či je to jen, alebo dolar, alebo libra, alebo čokoľvek. Ale je to v tom istom. Môžem sa pýtať?
som sa prvýkrát stretol s tým nepodmieneným príjmom, keď som začal tým čítať, som si povedal, že to je komunie. Potom keď som napríklad ďalej... Vlastne išiel. Že keď som prvýkrát počul o nepodmienenom príjme a som si čítal, tak som si povedal, že to je komunizmus. A potom som napríklad rozmýšľal trošku ďalej a v súvislosti aj s inými vecami, tak ma napadla, trošku odbočím, som zadefinul, ja som taký, že som povedal, že extrémista, že ja, ako, ja stále hľadám tie mantinely, extrém, ako... Umiernený. V ktorých sa môže človek hýbať a našiel som, že človek v živote hrá veľa rôl a jedna z tých rôl je žoldnier a druhá z tých rôl je dobrovoľník. A dobrovoľník, môjom ponímaní, je človek, ktorý robí hlavne to, čo mu verí. A nie je dôležité, či z toho niečo má nejaký prímotný alebo iný risk. A žoldnier je človek, u ktorého nie je dôležité, či to, čo robí, aj verí. Hlavne, že má z toho prostriedky. Čiže tak, urobil som si takéto mantinely. A keď som si tak rozmýšľal, tak vlastne v môjom živote naspäť, že čo som robil dobrovoľníka alebo žoldniera, tak som si povedal, že ja som mal také šťastie, že občas to, čo som robil v robote, ma to bavilo. Tak som si povedal, vtedy som robil dobrovoľníka a dokonca ešte ma to za to aj platili. A keď som robil nezmysly, ktoré chcel šéf, a ja som si myslel, že to je kravina, ale musel som to robiť, tak som robil žoldniera. Lebo som tomu neveril, ale robil som to. No a potom som čítal jednu knižku, teraz ma nenapadne na nadpis, ale na webe to mám, na blogu svojom, že vlastne teraz ľudia chodia do práce kvôli tomu, že majú strach, že prídu o prácu. Veľa ľudí. Ano, chodí len kvôli tomu do práce, že má strach. A z toho strachu je ochotný robiť žoldniera. Čiže robí veci, ktoré mu neverí, ale bojí sa, že... To bolo aj zo stiku. Ja ako... Povedzme ženy na materské, takéto, že sa obávali o svoje miesto. To dnes ani nesúvisí dokonca so zriadením. No tak áno, vo všeobecnosti. Áno, vo všeobecnosti. No a teraz ten chlapík tam píše, že si predstavme, že my sme, povedzme, že nás vyhodili z roboty, no, a v supermarkete sme na poličke a v uličke chodia tí zamestnávateľia, no, a vyberajú si, áno, a my na tej poličke plačeme, že mňa zamestnaj. A potom tam píše, že štyri spôsoby, ako sa predať, áno, že sú štyri možnosti, že kvalitný tovar, kvalitný predaj, nekvalitný tovar, nekvalitný predaj, no a ešte tie kombinácie medzi tým. A to tam potom vysvetľuje. Tá knižka sa volá, tuším, ako zbohatnúť práto, alebo niečo také. No a keď som toto dal dokopy všetko, aj tým nepojím príjmom, tak som si povedal, že keby sa to podarilo, teda tá utopia, priblížiť sa, dobre, tak hľadiska dnešných mojich, dobre, na základe mojich informácií, ktoré mám teraz za skúsenosti, tak to momentálne považujem za utopiu. A, ale keby toto náhodou všetko vyšlo, tak potom by sa situácia zmenila. Ano? To znamená, že tí zamestnávateľia by sedeli na tých poličkách, ano? A tí ľudia, ktorí by mohli robiť to, čo mu veria, mohli by s tom byť dokonalí, odborníci, by sa prechádzali po tých uličkách a tí zamestnávateľe, že ku mne poď pracovať. Ale k tomu už častočne dochádza. No takto, samozrejme, že aj dneska už sú ľudí od nejakej úrovne, keď sú takí odborníci, že sa o nich bijú, tí zamestnávateľia. No. Ale je to len pre úzku vyberanú skupinu ľudí. Keby bol nepodmienený príjem, to znamená, že ja dostanem, ja mám zabezpečené základné kultúrne minimum, to znamená, že mám kde, predpokladá sa, že mám kde bývať, áno, lebo na kúpu by to nestačí, čiže mám kde bývať, mám na nájom, mám na svoj chlieb každodenný, áno, mám na ošatenie a mám ešte na nejakú kultúru, že môžem ísť do kaviárne s kamarátmi si sadnúť a sa porozprávať, keď už na nič iné, čiže to je to kultúrne minimum, čo teda to je to tam, ja myslím. Tak potom ja sa môžem venovať tomu, čomu verím.
čo ma baví. Áno, mňa baví, poďme chalupárčenie okrem iného a kadečo iné, áno, a môžem byť v tom dokonalý, lebo keď mi niečo robím, tak sa v tom dokonalujem. A môžem byť odborník, po ktorého zavolajú. No a teraz počul som názor, že jo, nepodmenený príjem, to hovoria len tí ľudia, ktorým sa nechce robiť a si myslia, že budú dostať zadarmo peniaze. Áno, aj ty, ale ty sú aj teraz. Áno, a tiež dostávajú peniaze zo spoločného. Takže nič sa nezmení, nič nového. Čiže pre mňa nepodmenený príjem hovorí o tom, že ľudia nebudú musieť robiť žoldnierov. Ale zase idem z druhej strany, hľadanie spoločnej vízie, téma. Ja keď mám nejaký nápad, no napríklad tu na Kveto má nápad voziť sa na rikši, po Bratislave, a popri tom šíriť pozitívne myšlienky, áno? Alebo naopak, to je jedno. Nie je žoldnier, ale dobrovoľný. No ale hovorím, že má nápad. Základný príjem by sa hodil. No ale... Ja som tiež hovoril, že spojiť to. No ale na ten jeho nápad, on sám nestačí. Áno? Ja keď mám taký nápad, že si v chalupe urobím vodovod alebo sprchu a keď si na to stačím, tak nepotrebujem nikoho. Ale už keď chcem robiť strechu, na to si už sa, aj strechu by som možno robil, ale to robil to 10 rokov. Áno? Čiže na to si musím najať nejakých ľudí. A teraz, keď ten nápad je taký dobrý, že môže tých ľudí ostatných aj zamestnať, tak môžem ísť ako urobiť podnikateľský plán, idem do banky, napríklad vo svete už vraj sú nejaké etické banky, vraj. Poviem si podnikateľný záver, áno, mám takéto niečo, som schopný zamestnať toľko ľudí a ten úver, ktorý mi dáte, som schopný priebehu 5 rokov vám vrátiť. No, ale na to už potrebujem tých odborníkov, áno. Čiže ja na to už potom musím ísť do toho supermarketu a prejsť sa po tej uličke a nájsť si vhodného odborníka. A teraz ešte druhá vec, čo sa týka motivácie, že ja keď chcem urobiť kvalitné niečo, tak hľadám kvalitných odborníkov, áno? Kvalitné odborníka musím zaplatiť. Ale keď ja nájdem človeka, ktorý má podobnú víziu ako ja, áno, Kveto chce sa voziť na rikši a robiť, šíriť pozitívne myšlienky, áno. Mňa to zaujalo to šírenie pozitívnych myšlienek, kde mi sa už tak aj voziť myslel, občas sa previezol, áno. Tak my keď si nájdeme časť našich vízií spoločnú, áno, tak sa môžeme spojiť a Kveto mňa nemusí platiť, ja zadarmo mu budem vymýšľať, ako lepšiu rikšu spraviť a zohnať na to peniaze. No. A ja zase Kveta nemusím platiť za to, že šíri moje myšlienky na rikšu po meste. Čiže to zdieľanie spoločnej vízie, vytváranie a zdieľanie spoločnej vízie môže veľmi urýchliť a skvalitniť produkty, ktoré človek vytvára. Môžem? Ja s tým súhlasím, ale nepodmienený základný príjem ani nemusí byť takto hlboko a zložito filozoficky zdôvodňovaný. No ja to, akože nikomu do toho nenúčim. Chápem, no, ja to chápem, ale myslím, že aj vysvetlenie a forma, ako podať nejakú vec, môže byť úplne jednoduché. Ja sa opýtam, mám zamestnanie, dostávam plat. Stratím zamestnanie, nemôžem nájsť ďalšie zamestnanie, idem na úrad práce a poberám, jak sa tomu hovorí, podporu nezamestnanie. Dobre, chvíľu berem toto, stále si neviem nájsť prácu, skončí mi tá lehota tej podpory a nastupuje nejaká ďalšia fáza, kde zase ten štát alebo spoločnosť je povinná sa o mňa nejak postarať, lebo neviem si nájsť práve. Tá sociálna sieť. Čiže dostanem, padnem do sociálnej siete. Pokiaľ nemáš majetok. No dobré, tak zjem aj ten svoj majetok a už nemám ani majetok. Padnem do sociálnej siete. Čo sa stane? Zase za cenu obrovskej mašinérie,
ponižovania, byrokracie, úradovania, získam sociálnu podporu. 115 eur, 37 eur. Toto môžem rozvinúť ďalej, keď mi to nestačí, alebo už ma nebaví si vybavovať tú sociálnu podporu, ani ma nebaví žobrať, tak niekoho rozbíja. To je spôsob získania, prostriedko. No, niekoho ozbíjam, potrestajú ma, môžem aj zabiť niekoho. Trest smrti nie je, prečo by som to neurobil. Čiže za hrdelný trest ma pošlú na doživotie do basy. A zase o mňa postaráme. Nemusím o to žiadať, dostanem jesť, dostanem ubytovanie do smrti. Čo to je? Ja tomu hovorím, to je základný príjem. My ho v realite máme, len ho získavame obrovsky zložito a nákladne. Ja kým vybavím ten sociálnu dávku, zamestnám x desiatok ľudí, ktorí spravujú tie sociálne dávky. A polovica toho, čo vybavím, sa stratí cestou, niečo sa ukradne a tak ďalej. A to nákladne je práve preto, aby kvantum ľudí sa na tých problémoch, na nešťastí priživovali. Súdca, ktorý ťa bude súdiť... No dobre, ale teraz si predstav, že tieto problémy, táto mašinéria by odpadla celá. Policajt, ktorý to vyšetruje, prokurátor, advokát, jo, to je celá nadstavba. To sú sociálne služby. Sociálne služby ako také, úradníci. Ale ja s tým súhlasím, taká je realita. Taká je realita. Ja hovorím, preto sa udržiavajú prečo by som tú základnú... Lebo kvantum ľudí základný, na tom veľmi dobre profituje. Prečo by som ten základný príjem nedostal i hneď z tej kasy? A žiadna administratíva, nič. Jedna otázka. Ten základný príjem máte predstavu, že je non-stop, alebo iba keď ktorý nepracuje? Non-stop. Bez podmienek. Jedinú podmienku kladiem, pretože riešim Slovensko ako také, že musím byť občanom tohto štátu, neriešim to celosvetovo. Jediná podmienka, narodím sa ako Slovák, respektíve občan Slovenska a do smrti budem brať nepodmienený základný príjem. Ja hovorím, že to sú dve zdôvodnenia filozofické. Právo na život. Nech robím čokoľvek, som človek, mám právo na život. Občan štátu, dnes štát, spoločnosť ma nesmie nechať umrieť hladom, zimou. No dobre. Otázka, a od ktorého veku? Od narodenia? Od narodenia, áno. Dostane čipovú kartu a hneď na ňu môže chodiť. To už je technická záležitosť užitia toho príjmu. Má to jedno obmedzenie. Prírodu si jej evolučný miliardy rokov, neprekabátiš, nič múdreho nevymyslíš. Pokiaľ by sa mali ľudstvo třeba ako také, nehovorím o našej etnickej skupine, tu prudko narastajúcej, niekde to musí mať limit. To je proste klasická otázka. Ale toto je najčastejšia otázka. Ale najčastejšie to není udržateľné. No počkaj, to je najčastejšia otázka. Už by ani na ten základný príjem nebolo, keby takto rozbehlo. Štátna tajomnička Úradu práce a sociálnych vecí snaží sa zaviesť čipové karty a takéto hovadiny. Prečo? Pretože ľudia, ktorí poberajú tie základné dávky, de facto nie sú svojprávni v tom zmysle, že nevedia užiť ten príjem, tú sociálnu dávku na tie účely, na ktoré to potrebuje. Spoločnosť môže zaviesť také pravidlá, že môže posúdiť, že títo ľudia alebo ten človek sám od seba nie je schopný správne užívať to, čo dostane pre svoj život. Takže môže existovať, ja neviem, jak dlho terénne pracoviská, ktoré zo zákona budú týchto ľudí držať a tak ďalej. S tebou budem trošku polemizovať. Keď sa pozrieš na štruktúru štátneho rozpočtu, tak úžasné peniaze idú pre do jednotlivých kapitol jednotlivých ministerstiev a na tieto neustále pretrčané sociálne dávky, to sú nejaké 2% zo štátneho rozpočtu, to ide. Jo. A pritom, keď sa pozrieš na třeba výdavky, olympijský výbor ako míňa, tá billboardovú kampaň, ako
kde Londýn bude centrum olympijských her o rok, rozumieš? To sú veľmi diskutabilne vyhozené peniaze, ale takých všelijakých pofiderných plýtvaní spoločenskými prostriedkami máš neurekom cez všetky ministerstva. No, ale cez, to hovorí len v prospech základného. Čože? To hovorí len v prospech. Pretože vieme. A nemáme predhadzovať tady len situácii tých ľudí, ktorí sú v biedi a ktorí teda po novom roku sa rozlezú a tady budú nepokoje. To sme pripadá uhozený, keď štát úžasne neefektívne inde vynakladá práve vo podstatne vačej peniaze. Ja viem, čo chceš povedať, ale ty hovoríš, chceš posadiť teóriu základného príjmu do existujúceho systému, to sa nedá. My ho musíme prekopať, zmeniť. My musíme zmeniť dane, zrušiť odvody a tak ďalej a tak ďalej. Politickú moc. Áno, preziať moc treba, ináč to nemôže prejsť. Je zbytočný sa o tomto hovoriť, pokiaľ nehovoríme o tom, ako získať politickú moc. No počkaj, nie je to celkom. Je to jeden faktor. No. Inak ti tú myšlenku, ktorý vymyslíš v tom združení rozpracované 4 tézy, ktoré riešia politickú moc, riešia sociálny systém, riešia daňový odvodový systém a riešia peniaze, pravú funkciu peniaze. Keď to dám dohromady, tak to je ucelený systém. No dobré, ale čokoľvek... Prečo neuskutočniteľný? Neuskutočniteľný v rámci existujúceho systému. My musíme zlikvidovať tento existujúci systém, musíme zlikvidovať moc medzi strany. Máš návrh? Ako ju zrušiť? No, začali sme 1. septembra, bol si tam. Paragrafové znenia nemáme. Mali sme paragrafové znenia 17. novembra na námestiach. Nemali sme paragrafové znenia. Len to išlo kam si nie. Ja poviem, tam bola aj téma priamej demokracie. Ja som sa rozprával teraz sobotu s lídrom priamej demokracie. Českej republiky profesor Valach, prvne osobne sa mi bol doma. A on sa priam nadchol o prevýši ako také, ako propagačné médium. Hej. A víte, čo vám poviem? Ja som tohto profesora, ja som si pripadal, že ja som profesor a on je žiak, keď sa mu vysvetľoval mechanizmus, ako toho dosiahnuť prostredníctvom náhodného výberu adeptov na totálne občanských kandidátov do súťaže s tým. Plus ďalšie dva body. Áno, na to, čo sú ako názory, pozorne, dobre, takže ja by som si na toto dotázal slovo, to tu počúvam. Poprvé, tie zdravotné prehliadky tých šoférov, to nie je ochrana vás, alebo proti vám, to je ochrana ostatných, pretože v tom veku už je percentuálne vyššie zdravotky. Ja chápem, prečo to je. Áno, to je zo štatistiky. Ale nie je to pozitívna. To je zo štatistiky, ale... Je to pozitívna diskusia, osobne si myslím. Skôr by som to rozšíril na všetkých, nielen na vodičov z povolenia, nielen na 60, ale na všetkých. Tunak, automobilky vlastne sú už spojené. Tu už nie je veľa automobilí, tu je 6 automobilí, ktoré robia všetko ostatné. A teraz tretie, najzávažnejšie, moderátor si neustrehol tému. Téma bola komunitné stretnutie. A tu sme riešili peniaze. Hej? Takže osobne si myslím, že veľa ľudí odradí, keď dáme komunitné stretnutia alebo stretnutia komunít, že to bude o politike, že to bude o tom. A čo keby sme sa tu raz bavili o strihaní stromov v záhrade? Či sa uvažuje aj toto? Môže byť, ale v tom prípade napríklad, ja by som sa postavil odišiel. Nie, že by som bol urazený, alebo ma to nezaujíma. O tom to je. Áno, ide o to, že keď ja niekomu poviem, že poď na komunitné stretnutie, to je ako participálny rozpočet, keď som videl vláda na participálny rozpočet, hneď som povedal, tam nikto nepríde. Slovo participálny poprvé nikomu nič nehovorí. A po druhé, je to, už keď poviem niečo participálne, je to niečo pre mňa absolútne strašne vzdialené. A hej, a pritom je to jednoduchá téma, ako minúť peniaze, my si rozhodneme, ako minieme peniaze, ktoré sú niekde dané. Stretnutia komunity zase, to sú také ťažké výrazy, že ľudia hneď inklinujú k ťažkej politike, hej, k ťažkým témam, čo ste tu aj nakoniec uvedli, aj keď teda tá téma je zaujímavá, všetko, hej. Čiže by sa skôr nemalo hovoriť jednoduchšie, aspoň v týchto zadaniach.
o tom, že či sa to naozaj bude týkať len takýchto politických tém, lebo politiky, podľa mňa starší ľudia, majú dosť. V televízii, lebo oni hltajú. Televízie noviny hltajú tú blondínu, hej, ktorá nikomu nedá dohovoriť, hltajú ja neviem dlho, hej. Akurát to, čo je v televízii, kto vie, že nemá absolútne žiadnu výpovednú hodnotu, že to je úplná. Bude veľmi slušný kravina, hej. To je kravina, to tam rozprávajú na úrovni primitívov, hej. Takže že, na to som sa chcel opýtať, že či to môžu byť aj iné stretnutia. Lebo teba som vlastne napadol, že si neustrážil. Takto, ja by som akože odpovedal na to. Ten formát je o tom, že ľudia si teda vyberú človeka, ktorý nabral zaujímavšie ľudí, a ten človek má 15 minút monológ k tomu, aby tú tému uviedol. Ale to, že o čom tí ľudia budú rozprávať, a čo ich zaujíme, a aký smerom to pôjde, ja nechcem rozhodovať za mňa koho. Čiže keď tí ľudia zabudia z tej téme niekde inde, moreplavbe, alebo plachtení, alebo cestovanie na mesiac, to je predsa na ľuďoch. O tom je priama demokracia. Že každý vie sám za seba, čo v tej danej chvíli je pre ňo najoptimálnejšie. Napríklad, v rýchlosti k tým, čo hovoril Kavo, ma napadli dve veci. Môj dedo, bol murár. Aj môj. A keď bol slobodný, tak som sa dopočul, že vraj on robil takú taktiku, že murári mali väčšinou len v lete, zime nemajú čo robiť, tak zime sa dal zavrieť do basy a celú zimu mal zabezpečené. Teplo, jedlo, strava, základný príjem. Potom sa oženil a mal 80. Tak potom zime chodil na zabíjač, ktorý mal čo robiť. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec, čo som počul niekde, taký návrh, že mali by sme vymeniť, sa to volali dôchodcovky, starobince a väzenia. Ja, máme si to bežalo. Áno, lebo keď doberieme, že vo väzení, áno, mám televíziu, mám starostlivosť, každú chvíľu ma sledujú, áno, a nemusím nič robiť, a ešte aj vedia, neviem, čo ostávam, že som pod dohľadom, áno. A starobinci? Keď sa posterujem a počúram, si ma aj nevšimnú, musím za to ešte platiť, tak vymeňme ich. Väzňov dajme do starobincov a starých ľudí dajme do väzňov. To boli, keď začali po revolúcii, keď začal Havel rozprávať, že v base sedeli štyria, bolo to, ja neviem, 8 metrov štvorcových alebo koľko. Ja som bol. Slúžil som za vás v kasárniach, kde nás v izbe bolo 40, poschodové postele, medzi nimi takýto priestor, bol nás tam 40 a nikoho to nezaujímalo, hej? Žiadna televízia, žiadne to, keď bola televízia, tak bola v jednej miestnosti pre 800 ľudí, hej, alebo koľko, takže že to bolo tiež, keď hovoríš o tých väzniciach, a Havel o tom veľmi rozprával, o tých väzniciach. Znači, Havla si treba prečítať, čo rozprával a čo sa teraz deje, jak o to. Tiež sa zaujímavé. Dobre, dobre, to beží na nete toho dosť. Ináč, môžem k tej téme na ťažisková téma mala byť o tej práci alebo bavení sa v komunitách alebo zmysel tých komunít, ale sami sme zistili, že síce sme odbočili, ale myslím, že drvivá väčšina z nás s tým odbočením mlčky súhlasila. Že vlastne sa zapojili do tých odvodených tém, lebo sme tu ľudia, ktorých zaujímajú isté veci a nezaujíma nás teória spolčovania sa v komunitách. O tomto sa musí rozprávať, že napríklad informácie, že akože to je nereálne, čo. To nie je až tak nereálne, pretože 95% Nemcov nesúhlasí so súčasnou formou kapitalizmu. 95% Nemcov. Čiže hľada sa niečo nové. A Brazília napríklad má jeden veľmi podobný spôsob. Brazília z jedného štátu, kde boli strašné problémy, za 8 rokov sa dostala na 5. miesto vo svetovom rebríčku. A tiež tam boli len takéto nejaké myšlienky hodené. Ten prezident bývalý tam dal takéto, že tí ľudia už nemusia kľúčovať, tie práve si išlo aj v ekológiu a všetko. A proste majú nejaké, vždy nejaké peniaze, nazvime to dôchodom, nazvime to mzda, nazvime to hoci ako, hej, proste tento trvalý teórium. Ináč, oni majú v ústave zakotvený, že cieľové
základný príjem. No, čiže ako to tam už funguje. Smerujú k tomu ako k cieľu oficiálne. No, to je Brazília, to nie je malá krajina, to je jedna veľmi úspešná a veľmi veľká ekonomika. A to je zaujímavé, že tých 90% Nemcov nesúhlasí so súčasnou podobou kapitalizmu. Čiže niečo im na tom vadí, pre rozdelenie peniazí. Aliaška. Súčasť USA má základný príjem. Napríklad. Každý Aliaščan má 2000 eur ročný príjem. Bez toho, aby musel žiadať, aby prosíkať, zdôvodňovať má. Aby tam žil, lebo tam má hodníky a má. Čiže nie je to tak ďaleko, ono to vyzerá vízia, tí cigáni, nehovorím o Romoch, hovorím o cigáňoch, to hneď automaticky Slovákov napadne. Ale keď si to vo finále pozrieme, že koľko stojá tí cigáni, lebo oni tie sociálne dávky dostanú, a ešte zamestnajú miliardy ľudí, a furt sú nejaké problémy, a keď budú mať svoj príjem, budú musieť vyžiť, povedzme, z 250 eur, budú musieť vyžiť. Treba aj pod dozorom. Aj pod dozorom, to už je, keď, to už je mechanizmus nejaký, mechanizmus, keď ten človek naozaj nemá dostatku. Nejaký úzus spoločenský, že ako na to. Hovoríš o 250 príjmoch, oni majú dneska reálny príjem. Veď práve o tom hovorím, že oni majú dneska oveľa vyšší príjem, ako sa my tu bavíme. Nemajú nič. Víš, koľko je sociálna dávka na jedného dospelého zlotnej mýty? Oni dostanú ďalšiu zdravotnú dávku, oni dostanú podporu, aby bývali tam, podporu, aby neišli rúba drevo, podporu, aby ja neviem, čo ďalej robili. Plus, poiste, napríklad, ty máš nárok na vozík, keď si zdravotný postihnutý každý 5 rok, cigáno dostane aj po pol roku. Rozumieš, to není sú len to. Čiže a hlavne zamestnajú milión ľudí, ktorí by sa ľudí vlastne nemusí sať. Neproduktívne vynaložené. Čiže ten cigánsky problém v tomto není. V tomto není. Tam je iný problém, samozrejme. Cigáni ako sami. Ináče, tomu krytí základného príjmu. Máme dôchodky X peňazí. Máme sociálne dávky Y peňazí. Máme rôzne podpory. Z týchto položiek ja som si dal tú námahu, som narátal vyše 120. Všelijakých druhov, podpor a tak ďalej. 120 druhov. Teraz k tomu, keď prirátame nepriame náklady s poskytovaním týchto sociálnych služieb, to je zamestnávanie spústy ľudí, tých, vlastne celý rezort úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, a tak ďalej, a premárnené hmotné majetky, keď postavím byt a za pol roka ho zdevastuje, tak mu zase postavím ďalší byt. No, dostanem nejaký balík peňazí, čo sa ročne vypláca, keď ho vybalím. Teraz mám na mysli aj dôchodky, aj pre normálne ľudí, nemyslím teraz, videli 5,5 miliónov ľudí, tak mi vyjde, v podstate, koľko už dneska by som mohol poskytovať ako základný príjem. Ten skutočne by vychádzal na úrovni do 200 eur. To, čo dneska vyplatujem. Čiže 5,5 milióna krát 200 eur. A to ešte nehovorím o prípadnej diferenciácii, čo tu už pripúšťam, medzi deťmi a rodinami a jednotlivcami. Ide aj o propagáciu tejto možnosti. Skutočne tie zdroje sú. A teraz, keď si uvedieme dohod, v tom dôsledku toho mám minimálne rezort zanikne. Sice vznikne kopec ľudí, ktorí kvázi padnú do siete nezamestnaných, je celý rezort, ale budú takí istí nezamestnaní ako iní, ale budú mať základný príjem. Budú na ulici, jednoducho, čiže čo s ním ešte takže ono, a keď si zoberiem, že ten štátna správa sa zracionalizuje úplne ináč, ak je dneska, koľko tých, ako spomínal, koľko ušetriš. Áno, no dobre, však hovoríme, získali sme moc, hej, máme takúto víziu, získali sme moc a teraz to riešime. No, a teraz to riešime, čiže tie zdroje sú. My sme zrátali, že v 2008 roku zo štatistik Národnej banky medzi bankové obraty na Slovensku učinili nejaké
bilióny, bilióny korún a z toho 0,5% by pokryl základný príjem vo výške 300 eur na každého občana Slovenska bez ohľadu na vek a plus by pokrylo všetky nutné funkcie štátu ostatné. 0,5% z každého pohybu peňazí. Teraz si predstav... Z každého eura? Každého eura, nie z eura. No, z eura. Áno, čiže každé euro, čo sa pohne, ide 5 centov do štátneho rozpočtu. Ešte chyba. A ešte dopoviem, keď ja mám málo peňazí, že vyniem za mesiac 100 eur, tak mi cestou ubudne 5 eur. Keď má niekto spotrebu 5 miliónov, ubudne mu cestou pri spotrebovaní 5 miliónov, koľko? No. Čiže v tomto je aj tá progresia, síce priamo úmerná, ale percentuálne zdanenie všetkých položiť bez ohľadu na žiadnu spotrebu, všetko si sám bude mať samo farmu, kde je, sa všetko vypestuje. To je len kúlosť, to nehrá žiadnu rolu. Ale ty ma nevyspej vôbec nič do štátnej kasy. A na čo? Keď nepotrebuje. Ale potom nebereš. Nebereš. Bereš základný príjem. Základný príjem. Ale počúvaj. Tak keď nie si sebestačný, potom nebude. Ale pozor. Ty si sebestačný do nejakej doby, povedzme 1-2 mesiace. A potom sa ti pokazí pračka, musíš kúpiť pračku. To si doma nespravíš, ale... musíš kúpiť chladničku. Rozumieš? Teraz... To je len, že udržíš si v záhrade, že máš veľký pozemok, udržíš si koľko v záhrade, ale platíš napríklad z daň z toho pozemku a to je tiež prevod peňazí, z ktoré už prispievaš do spoločnosti. No, tie dane by sa... Písal si pravdu pro mňa. Ale to je druhá vec. Ale koľko ľudí by takto bolo schopné žiť? O tom pozemku daním jeden kamarát mi vykladá, že vlastne, že pozemok by nemal vlastne nikto. Lebo je to dané od Boha, katolícka viera, toto určite. Ale platil by sa len nájom. Čiže ja keď chcem niekde obhospodárať pôdu, tak si prenajmem tú pôdu, platím nájom. A keď tam pestujem burinu, tak ten nájom bude 10 násobok. Čiže bude pôdu ma nútiť na to, aby som sa zbavil tej pozemku a prešlo k inému človeku, ktorý ako by tam urobil párky. No áno, nič, ale iné som chcel ešte, aby sme sa vrátili k tej téme, teda keď hlavnej téme, stretávanie sa v komunite, tak na to ja mám takéto, že ja som pred dvoma rokmi ma zaujala knižka Petra Senkeho, že učia sa sa organizácia. Tá knižka ma veľmi nadchla a som si povedal, že to je vlastne to, čo som aj doteraz žil, ale som o tom nevedel a teraz som si povedal, že to chcem robiť do zvyku života, stále sa zdokonalovať a učiť sa a podľa možností v spoločnosti ľudí, ktorí nemám problém komunikovať, lebo oni rozmýšľajú podobne. Ale potom som zistil, že čo sa týka organizácií, tak tam veľké šance nemám, lebo tam sú profesionálni gaučové, čo robia tréningy všelijaké a tak, a s tým nemám veľké skúsenosti. Tak som sa preorientoval na komunitu. Áno, a aký je rozdiel medzi komunitou a organizáciou? No, podľa mňa komunita je o tom, že sa stretnú ľudia, ktorí majú spoločný záujem. A pokiaľ ten spoločný záujem nejaký tam je, náznak, tak tá komunita existuje. Keď ten spoločný záujem vyblenie, tá komunita sa rozpadne. Áno? Čiže to je, no, je náhoda. Organizácia je už zase taká, že organizáciu niekto vlastní. Áno? Či už ten majiteľ, ktorý založí firmu, áno? Alebo zvolený, samozvaný, sekretariát strany, áno? Lebo oni odčujú a strany si len hlasujú a platia členy. Čiže, ale, takže ja hovorím, že komunita je pre dobrovoľníkov, organizácia je pre žoldnierov. Občianske združenie je organizácia. No tak, ale pokiaľ... Formálne je. Ale pokiaľ, pokiaľ platíš niekoho a pokiaľ... A takto, môže mať členské, nemusí. No, ale pokiaľ platíš, nie, ale ty keď na prevádzku občianskeho združenia potrebuješ nejakého sekretára a nejaké človeka, ktorý robí niečo, aby tú organizáciu zabezpečil, musíš ho platiť. Pokiaľ nenájdeš takého, čo tomu verí a robí to zadarmo, tak musíš si nájsť nejakého človeka, ktorého musíš platiť a nemusí tomu veriť. A tým pádom môžeš voľne. No, ale aj organizácie môžu byť dobrovoľnícke, aj žoldnierské. No nie, ja som definoval, že žoldnier je človek, kde není dôležité, či verí tomu, čo robí. Áno, to je žoldnier pre mňa.
Hlavne, že dostane za to niečo. Áno? A ja keď robím to, čo mu verím, tak som dobrovoľník. A nechcem za to nič. Len dobrý pocit, že spravím príjemné chvíľky. A výsledky? Prosím? A výsledky nejaké užitočnosti? Nie, nechcem. Žiadne výsledky. Zdenka, aký je rozdiel medzi občianským združením a hnutím, ktorých je teraz kopec milión? Hnutie je neformálna, registrované, je neformálna skupina, ale má lídro, má lídra, má lídro. Takisto občianske združenie. Ale neformálna otvorená skupina a občianske združenie už má v stanovách, že prijíma členov. Čiže už je tam nejaký stupeň organizácie ľudí. No je ľudí. Stupeň organizácie, ale z faktického hľadiska... No, časa, ja by som sa tým lídrom vyjadril. V tomto smere veľmi podporujem Petoslavu Vysliesku, čiže to jeho hlavnú ideu, že národným líderom ľudí. Lebo ja uznávam len prirodzeným lídrom. Áno. To znamená, že nie tak, že a by som povedal, že dočas, že každý chvíľku ťahá pivo. To znamená, že keď riešime nejaký problém, teraz poďme, riešime to, že by sme chceli draftovať, áno, tak keď sme v komunite, tak vieme všetci, že chceme raftovať, áno, tak viem, že ja doženiem pádlo, ja doženiem raft, ja doženiem odvod, áno, a každý sa v tom týme nájde, áno, a vie, čo sú schopní ostatní, áno, a funguje to. Netreba nikomu prikazovať, nikomu nariadovať, áno, to je komunita. Áno. Ale ako náhle niekomu musím vysvetľovať, že prosím ťa, ty zoženieš pádlo, áno, ale to sa nedá nikde zohnať pádlo, ja nikomu nepoznám zohnať pádlo. To už nie je komunita, to už je zlodie v tom, lebo on tomu neverí, že to pádlo sa dalo. Áno, takže v tomto smere, ako ale no, môže to byť lenivosť. No, raz je k lenivosťou pozor, lebo ja som počul, že lenivosť je hybnou silou rozvoja, ale ja som o tom začal, že nie je lenivosť, ale pohodlnosť. Hlavne platiť v kuchyni. Nie, ja som to, že nie je lenivosť, ale pohodlnosť. Áno, pohodlnosť je hybnou silou rozvoja, lebo keď lenivý človek, je lenivý vymyslieť aj koleso. Áno. Ale pohodlný, nechce sa mu chodiť pešo, tak vymyslí koleso. To som mal na mysli, keď som hovoril o kuchynské roboty a pomocky. Ľudia pohodlní, áno. Muži vymysleť. Takže ja som veľmi pohodlný človek, áno, a nerád akože robím prácu navyše, ktoré mi ideli ako všetci teda v tomto podobný. Takže ja som došiel na to, že... Nedošiel. Darwin to niekde napísal, že nie najsilnejší, ani nie najmudrejší prežíva, ale ten, čo sa vie najviac vyskúšať spôsob. Takže ja som si teraz povedal, že ja len sledujem svet a sa prispôsobím. Ale sú také bojové umenia, napríklad Aikido, alebo nejaký systém, neviem, Tibor Moravčík, je v tom odborník, kde ty môžeš usmerniť to, že ty, keď akože ťa bijú, tak sa mu nepostavíš do úteku. Áno, túto teóriu. Ale veľmi malou energiou usmerníš tú jeho veľkú energiu mimo seba. Áno, čiže to alebo je... Alebo využiješ jeho energiu v prospech seba. Áno. A v tomto smere je, čo sa týka trvalo udržateľnej rozvoja energia, je takzvaná, volá sa to, že permakultúra. Áno, mňa to veľmi zaujalo, pred 8 rokmi som si kúpil palku a ja som teda pohodlný človek všeobecne, ale lenivý, čo sa týka zájavy. Áno. A teraz som sa tam dočítal, že podľa týchto systém, podľa týchto zásad stačí, keď v záhrade sa venujem 5-10 rokov a potom už tá záhrada žije svojím životom. Čiže aj keď budem chorý a nedostanem sa do záhrady, tak tá záhrada bude rovnaký džungel. Je po tom mojom príchode, áno? Prosím? 7 hodín pomaly by sme mali končiť. A to 7 to máme? Dobre, takže ja som nadmieru spokojný s tým dnešným večerom. Ja som rád, že príde nula ľudí a všetko nad nulou je bonus. Gabo, ty ten mur, čo máš teraz tú reklamu na zmrzlinu, vy ste Gabo Kereščené, ne? Nie, on je Karáčené. A čo? Tak ten ja by som použil na propagáciu tretieho. Ten sa nedá použiť. Čo to je tvoj? Už nie je tvoj? Predal som. Dobre, ja by som ešte teda na záverečný koles, aby sme sa predstavili, že teda ja som Ježo Vaško. Gabo Karáčan. Vetoslav Stuklík. Vlad Rinák.
odoskupňa. Dobre, tak som rád, Dena je tam za rohom. Takže som rád, chlapci, že dúfam, že teda nemutujete, že ste dneska tu boli. A ja by som dokončil takým, ako mojou domenou je matematika, akože teda ako jedným zo mojich plánov je záujem, že záujem je matematika a viacrozmerný priestor. Ja by som to ukončil tým, že som rád, že naše životopriestorové krivky boli posledných, neviem, 2-3 hodiny v takej blízkosti, že sme boli schopní aj osobne komunikovať. Ďakujem. Môžeme to ukončiť. Ja organizujem jednu komunitu, zameraná určitým týmto, čiže robím stretnutia tejto komunity. Neriešim komunity pre komunity, ale komunitu pre tú vec, o ktorých som hlavne dneska vyprával. Takže ja dávam doplat okrem toho, že budem robiť naďalej svoje komunitné stretnutia tematické naše, tematicky zamerané, nie je úplne voľné, tak dávam k dispozícii teda ponuku, že pokiaľ by ste sa rozhodli pre nejakú určitú tému z tej sféry, ktorú robíme, štyri robíme, že kľudne prídeme ako, nechcem povedať, že ako prednášajúci, ale tak proste... No. Momentálne Olympiu máme obsadenú pondelok a štvrtok. Čiže pondelok a stredu. Čiže ešte sú tam 3 dni voľné, kde môžu byť tematické. Áno, to znamená, že na týchto voľných náhodných stretnutiach môžu vniknúť témy, o ktoré bude veľký záujem. Áno, a potom môže sa niekto ponúknúť, že ja som ochotný zadarmo prísť a chcem urobiť nejakú dlhšiu prednášku, možno hodinovú, a potom môžeme o tom 2 hodiny. Čiže toto vediem, tie otvorené dialógy na Olympe, ja nie na kaviarni Olympiňa, za taký, by som povedal, že máte kľudový priestor. To som nazval ako terminus technicus. Ďakujem. Chceš nejaké záverečné slovo do kamery, Zdenka? Ja len teda, keď sa ľudia rozhodnú, že si chcú tiež takto, že si chcú takto pokecať aj s nami, lebo my sme tí nejakí, čo to pripravujeme, ale hlavne pripravujeme to pre tých všetkých ostatných, ktorí by radi využili takúto príležitosť. Takže pozývam vás každý pondelok do kaviarne Olympia na Koľajovom námestí v Bratislave. Oživujeme tento priestor od 5. Keď nás bude veľa, tak aj do 9. v pohode. Porobíme si skupinky, dáme si témy a všetko, čo k tomu patrí. Takže tešíme sa na budúci pondelok. Zdenka, vieš čo, hovor si, čo chceš, aj tak ťa ľúbim. Dobre, manžel to sleduje. Tak nie, v stredu to sú všetci. V stredu mám všetko.